Keď sa ma klient spýta, akú sedačku mu mám poradiť, chce dizajnovú sedačku, kvalitnú, naozaj urobenú z dobrých materiálov a nech mu to vydrží na veľa rokov, tak ma okamžite napadne nejaký taliansky dizajn. Taliansky dizajn je naozaj svetový. Pozrite sa napríklad na módu, na talianske autá, na nábytok, ktorý vyrábajú. Je to všetko špičkovo dotiahnuté do absolútnej geniality. A ja si myslím, že to je tými odmakanými rokmi, ktoré na tom stáročia vlastne tí Taliani pracovali. Ľudia, keď prídu domov, tak chcú si oddychnúť. Chcú si sadnúť do svojho vlastného pohodlia, ktoré ich jednoducho ochráni. Chcú si užiť ten večer, alebo sa stretnúť s priateľmi v kvalitnej a pohodlnej sedačke. A to všetko Natuzzi má. Je mi to veľmi sympatické, že firma Natuzzi rozmýšľa ekologicky. Je to určite pridaná hodnota k ich sedačkám, pretože pokiaľ viem, používajú slnečnú energiu a takisto vyrábajú vlastné ekologické lepidlá. Firma Natuzzi je určite svetový výrobca sedačiek. To je bez pochyby. A keď si kúpite domov, tak si kúpite naozaj úžasné pohodlie a kvalitu. Ľudia si často kladú otázku, kde nájdú legendárny dizajn, kde nájdú absolútny komfort. Ja mám odpoveď, je to Natuzzi. Natuzzi Editions.